Pekne vás vítam pri sledovaní videa. Podpinky. No. Pekne vás vítam pri sledovaní môjho videa. Vlastne vítame, pretože mladý Tomáško je tu so mnou. A my sme sa dnes vybrali, chlapci a dievčatá, do Dobšinej. A tam sa ideme pozrieť na nejaké také minerály, akými sú, dajme tomu, diamantoidy, alebo achát teraz po novom. No a uvidíme, či niečo nájdeme, alebo nie. Je to veľmi zaujímavá lokalita a veľmi sa tešíme. Je tu aj potôčik, ktorý nám tu žblnkoce. Sú tu už aj podpinovky. Takže tak. Teraz sa vyberieme cestou tam. A prídeme na také haldy, kde sa obzeráme. Tu muselo pršať a to blato sa zmenilo z tých kamenov. Teraz sa pekne ukázalo. Vidíte. Tak to bol. Toto je pravdepodobne blizardit. Možno. Pekný zelený. Aj tu. A tu je tiež veľmi. Pekné vzorky, hneď na začiatku. Ešte ani nie sme na vrchu.
nachádzal jeden veľký pal. Nachádza sa aj tu. Aj tu. A my sme si ho pekne rozobrali a zistujeme, že to môže byť buď kremeň, alebo kalc. Lenže môže to byť aj ach. Kalcík. A to bude asi pre dnešok všetko. My sme sa tu trochu rozšantili. Zo pár kamienkov sme si zobrali. Ako vzorky, zbierky. A ešte cestou naspäť, aby sme boli šťastnejší, sme sa občas zastavili a našli to, čo sme chceli nájsť. Presne toto sme chceli nájsť. Možno aj preto ten názov odvodený od diamantu. Ale toto je veľký šutér, chlapci! A teraz pozrite zase. Vidíte ten les? Ale priblížime sa. A pozrite, koľko ich je tu. Milióny. A sú síce malé, ale veľmi pekné. Sú síce malé, ale veľmi pekné. Ja som veľmi rád, že pozeráte moje videá, dávate lajky a odbery, za to vám ďakujem. No, musím sa ponáhľať, čas obeda prišiel, my sa ešte stavíme, pekne sa napapáme. Najbližšie video bude už
už dnes som chcel ísť k takým štvoňam, kde sa ťažilo zlato. Ale nejak sa mi to nepodarilo. Bol som tam, lenže nechcel som tam nechať auto len tak stáť. Nevedel som, kde odparkovať. Takže som sa vybral potom tu, na tieto tu. Nikto vás tu vyrušovať nebude. Aspoň dúfam. Nás nikto nevyrušoval. A mali sme taký šutrácky pokoj. Takže pri najbližšom videu.